Nazdar, ja som Maroš a dneska si ukážeme, ako komponovať portrétne fotky. Názorne si ukážeme, ako vyfotiť správne fotku, ale takisto si ukážeme, ako sa vyvarovať niektorým chybám. Dnes nám bude na fotkách pozovať Alenka. Vo fotografii definujeme kompozíciu ako usporiadanie objektov v zábere, v portréte teda pracujeme s ľuďmi a prostredím. Začneme s umiestňovaním modelky v rámci záberu, budeme sa riadiť pravidlom tretín, ktoré využíva zlatý rez. To nám v jednoduchosti vraví, že máme umiestňovať náš hlavný motív do tretín. Chybné umiestnenie môže vyzerať tak, že modelka bude príliš pri kraji záberu. Keď komponujeme do tretín, snažíme sa do druhej tretiny zakomponovať vedľajší objekt. Stredová kompozícia nie je v tretinách, ale je práve medzi nimi a pri nájdení symetrie dostávame celkový dojem harmónie a rovnováhy. Častá chyba je, že niekomu usekneme nejaké končatiny alebo inú časť tela. Nezaberajte zbytočný priestor, ktorý nám nič nehovorí. Namiesto toho pristúpte bližšie, ešte bližšie a cvaknite. Tu si môžeme dovoliť useknúť časti tela, pretože chceme vyplniť celý záber. Vyhnite sa fotkám, kde sa modelka díva von zo záberu. Chcete, aby sa dívala dovnútra, aj keď sme nezakomponovali vedľajší motív. Ak nechceme, aby fotka pôsobila plocho, tak fotíme skrz nejaký objekt. Tým pridávame fotke hĺbku a vytvárame vrstvy obrazu. Ak chceme vylepšiť fotku, hľadáme miesta a objekty, ktorým ohraničíme našu modelku. Keď chceme diváka vtiahnuť do deja a upútať ho na hlavný motív, použijeme vodiace línie. Sú to čiary, ktoré všetky smerujú na hlavný motív, takže tam, kde chceme mať divákovú pozornosť. Dúfam, že som aspoň jednému z vás pomohol. Tým, ktorí to dopozerali až do konca, ďakujem a vidíme sa u ďalšieho videa.